Ay, pare, pare, para, ay, pare, pare, para, da, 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 di, para, ya, da, da. Vezmem, ale až po 30. Daj mi to dolu. Presne tak mi to povedal. Moja prvá platonická láska, mali sme 17, vraj som úžasná žena, ktorú si chce jedného dňa vziať. Ale... to má čas. Aby si užil. Presne. A? Mňa si chcel takto vziať každý môj frajer už od mojich 16. Tak som sa s nimi radšej rýchlo rozišla. Čo nám majú čo strašiť so svadbou? A teraz? Môj prvý reálny priateľ ma požiadal o ruku až potom, ako sme sa rozišli. Au! Presne. A ten terajší, tak ten sa ma to opýtal v kuchyni. Trenírkach. Spôsobom, že... ako sa prosím ťa volá takéto tesne pred svadbou, keď si dvaja ľudia povedia, že sa chcú... myslíš zásnuby? Hej, tak môžeme sa to... Au! Presne. A doteraz nič. Ale veď pozri, o chvíľu máš 30. Tak sa ti možno ozve tvoja... prvá láska. Veľa šťastia, zdravia. Veľa šťastia, zdravia. Veľa šťastia, milá. Veľa šťastia, zdravia. Tik, tak, tik, tak, tik, tak,
ženu. Si ešte príliš mladá na deti, vermi. Uži si kariéru. O, nerozumieme si. Počúvaš ma vôbec? A neskač mi do reči. Nechcem ťa pokaziť. Si taká čistá anielská duša. Si najlepšia žena, akú poznám, ale... nie som ten správny muž pre rodinu. Ale... čo vlastne chceš? Veď svadba to je iba kus papiera. To má čas! Tak Boh ti daroval tvár a ty si na ňu maluješ ďalšiu? Kto tam dnes večer bude? Ty počúvaj, ty na čo ty ju počúvaš? Veď aj tak ti iba závidí furt. Vždy, keď ste vy dve spolu, len plačete. Čo stále reveš? Nikdy nebudeš šťastná. Podstatné je to, čo cítim. Keď ja neviem, čo cítim. Raz ti to poviem. Zajtra! To má čas! A čo ti stále je? Vieš čo, som nočný vták. To je ranný. Aha. Chcem byť sám. Veď zajtra to opravím. Od zajtra prestanem. Veď zajtra! To má čas! Ďalší pohárik. Zasa ješ. Málo ješ. Nemusíš sa holiť. Žiletku? Nebudem dlho. Lepšie už nestretneš. Nebudem dlho. Lepšie už nestretneš. Nebudem dlho. Tak si nájdi iného pajaca. Konečne viem, čo je to láska. Ďakujem ti. Verím ti. Milujem ťa tak, ako žiadnu predtým. Dobre, kde si mi dala ponožky? Zajtra, veď pravím, že zajtra. To má čas! A čo si taká nervózna? Musíš to stále obývať. Počúvaj, dnes voniaš nejako inak. S kým si bola? Čo potrebuješ, aby som ťa zabavil? Tak toto je. Psychologické vydieranie! Mne to je. Nebudem dlho. Čas. Potrebujem čas. To má čas! Snažím sa. Tak sa toľko nesnaž. Ale veď uvoľni sa. Čo sa stále bojíš? Čo ti je? Ty len buď. Vieš čo, zajtra, to bude čas. Alebo pozajtra, Myslím, že si dosť nervózna, že je paranoidná. A vieš čo, vôbec nepotrebujem, aby si používala parfém. Čo stále revieš? Ty vôbec nevieš, čo chceš. Potrebujem byť chvíľu sám. Navoňaná, oholená, okúpaná, vyfinkená, neviditeľná žena. Upravená, nadržaná, milujúca, nalíčená, neviditeľná žena. Pristrihnutá, rozpustená, vyzlečená, namastená, neviditeľná žena. Hej! Pripravená, rozkročená, prehnutá a obrátená, neviditeľná žena. Tak na! Zrazu si ma zbadá, keď voľa čo si hľadá. Aj si dám veci, vraj schovávam ti veci. Upratala, navarila, večeru ti pripravila, neviditeľná žena. Oprala, aj vyžehlila, aj čokla ti vyvenčila, neviditeľná žena. Vysávala, vychovala, tvoje deti nakrmila, neviditeľná žena. Hej! Na všetko sa vykašľala, odišla a neozvala, snad niekto uvidí ma. Zrazu si ma hľadá, keď doma si ma čaká. Daj si pekne deci a zbal si svoje veci. Odišiel. Zas. 26. krát odišiel. Rozchádzala sa s ním dlhšie, ak s ním bola. Zas. 27. krát
odišiel. Premýšľala nad tým, v kom tá chyba bola. Povedz mi, čo má robiť 30-ročná žena sama bez partnera? Ajurveda. Yoga. Zumba. Osho. Cestovanie. Víno. Utečeme, nedoženie nás. Utečeme, nedoženie nás. Utečeme, nedoženie nás. Ten čas. Bež, bež, bež. Utečeme. Strach zo samoty,
z dospelosti, z nespavosti, z okolností, čo vedú k strate nevinnosti. Strach zo samoty, z dospelosti, z nespavosti, z okolností, čo vedú k strate nevinnosti. Ay, pa-di-pa-di-ba-da, ay, pa-di-pa-di-ba-da, da-da-da-di-ba-da, ya-da-da.